Kedysi som prijal umelecké meno Majo Floreripe, čo znamená ten, čo trhá parkety. Ako to vzniklo, nie som si celkom istý, len si pamätám, že rodina mi hovorila, z teba bude taký parketový lev, drak Salomon. A ja som si tak povedal, parketový lev, drak Salomon, čo to je také zvykné, že? Čo ich motivovalo k tomu ma takto nazvať? Si uvedomil, že ja tancujem tak vážny noc, že tancujem tak trhám parkety. Prešiel nejaký čas a uvedomil som si, že je dobré, keď má človek okrem práce, zamestnania, roboty, ešte niečo iné, nejakú inú víziu alebo projekt, záľubu, ktorú keď robí, tak čas takto plynie. Máte niečo také? Áno. Aká je vaša vášeň? Ja som svoju vášeň objavil v tanci. Milujem elektrodudy a locking. Začalo to, keď som bol na základnej škole, asi druhák, sme mali ísť do školy prírody. No ako to tak býva, trebalo spraviť program na kardemo. Tak som rozmýšľal, čo ja budem? Aká postavička ja len budem tento rok? Však princezná, som bol v lani. Toto ma napadlo. OK, dám si. Klobučík, slnečné okuliare, poznáte mu reťaz. Zlanáril som dvoch kamarátov a hovorím, že my budeme akože skupina. Run DMC. Dobre. Dobral som starý magnetofón. Nacvičili sme si choreografiu, odprezentovali sme sa, vystúpil som. Bolo to veľmi výborná skúsenosť. Zábavne sme sa držali, sme úspech. No lenže ja som chcel tancovať ďalej. No a tí moji kamaráti, si normálni, prestáň, však už nemkáme vám, trápne. A ja som tak zosmutnil, ma to tak ranilo, som si povedal, Oni sú nejaké divní. Takže to som ešte nevedel, že iný som ja. Presne. 90. roky. Svadba mojej sesternice. Odpovedli sme sa v čase. Vtedy letel v Backstreet Boys. DJ, tam hovorí Get Down. Get down, get down, and move all around. Get down, get down, get down, get down, yeah. Samozrejme, malý Majko, hneď sa hodil na parket, do kolien, celé im to tam poutieral. A keď som skončil, tak si hovorím, že úžasne. No a vtedy sa vo mne zrodil ten malý esencialista. Všetko, čo sa mi odvtedy v mojom živote stalo dobré, sa mi stalo cez tanec. Čím som spoznal svoje prvé lásky, alebo najlepších kamarátov, s ktorými sme ako pokrvní bratia do dnes. Či už sa mi podarilo vycestovať do Frankfurta, Viedne, do Los Angeles, prekonal som strach z baktérií na letisku. Keď som žil v Írsku, tak sa mi podarilo si privyrábať tak, že som tancoval na ulici. No a ľudia ma zbadali, zavolali ma, dostal som ďaká tomu pracovný pomer. Čiže tanec používam ako komunikačný prostriedok, ako kanál, prostredníctvom ktorého si nachádzam priateľov a spoločenstva. Podarilo sa mi zvyšiť si tak sebavedomie a lepšie sa mi komunikovať so ženami. Dnes vediem projekt Tanec v ulice. Pomáham ľuďom tancovať, lebo verím, že tanec vytvára príležitosti
nájsť nových priateľov, nájsť si frajera, frajerku, vycestovať, získať komunitu, ktorí sú na podobnej úrovni, na podobnej vlne ako ja. Moja vízia do budúcnosti je, chcel by som sa stať tanečným terapeutom. Aby som prostredníctvom pohybu a tela pomáhal ľudí posúvať na duševnej a psychickej úrovni. Tanec dáva príležitosti obyčajným ľuďom z ulice, ako som ja, na zmenu v živote. Ďakujem.